Ahojte všetci, ahojte, som rada, že vidím aj známe a neznáme tváre. A chcem vás uvítať pri ďalšom našom odbornom partnerskom webinári. Tentokrát tu máme Tadeáša Žďárskeho, niekoho príjmem, tak príjmem. Tadeáša Žďárskeho z organizácie Na zemi. Aj som rozmýšľala, že podľa mňa strašne známy. ale teda uvidím ťa. Dúfam, že to bude všetko tak, ako má byť. A ja som sa dočítala, že si vyštudoval environmentálne studia a udržiteľný rozvoj na Palackého univerzite a taktiež aj na Masarykovej univerzite si študoval. A ty si taká lastovička, to je. My sa inak vždy rozprávame, že čo je vlastne najlepší výraz pre diggrov, hej, že postraz, neraz, bezraz, zraz, hej, že mali sme aj nedávno takéto debaty na jednom stredku, takže ja používam rada slovo diggrov, mi príde také najviac, aj keď je anglické, tak najviac vystihujúce, ale že ty si taká lastovička diggrowová na tej našej stredoeurópskej scéne, a prezentuješ, vedieš, píšeš metodiky, kým odpíšeš, trvá to, lebo ty si extrémne busy. A ja sa tak strašne teším, že si tu medzi nami a že si súčasťou tiež tohto programu, takisto organizácia Na zemi a že sem prinášaš takúto tému, ktorá je podľa mňa extrémne dôležitá. A už nebudem blabotať, floor is yours. Ber si času, koľko chceš, koľko potrebuješ. Hovorím, väčšinou to býva hodinka, ale môžeme aj hodinku a pol, uvidíme, ako sa nám bude počúvať a diskutovať. Takže nech sa páči, Tadeáš Žďársky. Tak ahojte. Ako už bolo povedané, moje meno je Tadeáš a tiež som rád, že tu dnes môžem byť. A neviem, či je to tak, že všetci majú vypnuté kamery vždy, alebo iba mne sa nezobrazuje tu nikto. Ale ak by ste si chceli zapnúť kamery, tak ma to podporí v tom, že budem mať pocit, že sa nerozprávam iba sám so sebou, alebo iba so Simonou. A hneď na úvod alebo možno ešte môžem povedať teda trochu k sebe, aj k tej téme, ktorú dnes tu nejak budeme ako keby predstavovať. Že ja som v podstate, ako už bolo povedané, študoval environmentálne štúdia a ako som nejakým spôsobom bádal, že vlastne prečo tu máme klimatickú krízu alebo nejakú širšiu environmentálnu krízu ako takú, tak som sa práve dostal k vlastne štúdiu ekonomického systému súčasného, ktorý je postavený na raste, o ktorom sa dnes určite budeme baviť. A na základe toho som teda študoval nie iba tú kritiku toho, že v čom všetkom je ten súčasný systém nejak ako nevyhovujúci a spôsobuje rôzne krízy, ale aj práve nejaká, aká je vízia vlastne iného ekonomického systému, ktorý by naplňal naše potreby v rámci nejakých ako planetárnych hraníc. A mňa možno aj zaujíma, že či už niekto z vás o nerastovej ekonomike počul a ak áno, tak kde? Tak si kľudne môžete, ak ste počuli, tak si môžete kľudne odblokovať mikrofón alebo aj zapnúť kameru a povedať, že kde ste sa s týmto stretli. Tak, teraz neviem, či to teda znamená, že sa ešte nestretli, alebo či je... Aha, si ma šla niečo hovoriť, či? No, ja sledujem teba, takže... OK. Ale nestretli, ale počujeme, všetko pohoda. Áno. Myslím, že je to fakt, že neznáma téma v tejto našej túto skupinke. Hej. Tak dúfam, že dnes sa teda dozviete trochu... Aha, no super, Slavomír, tak poď, že vraj sa hlásiš. Ahojky. Hej, akože ja som chcel len povedať tiež, že podporiť túto ideu, že je to pomerne neznáme, hej, takže a dokonca ja som jeden z lektorov a nestretol som sa s tým, takže je to celkom pobavujúce. Takže veľmi rád sa dozviem niečo nové, takže chcel som ťa takto len povzbudiť, ak teda môžem týkať, pardon.
Áno, určite, jasné. Vidím, že tu rôzne ľudia teda posielajú rôzne ďalšie emotikony. No dobre, tak idem teda na to. Ja som si pripravila aj takú jednu ako keby aktivitu. Uvidíme teda, ako to pôjde. Ale áno, a ja sa ešte musím prepnúť do iného súboru. Takže ja tu mám tento prvý slajd, ktorý je vlastne povedal by som o nejakej ako súčasnej situácii globálnej, ale samozrejme tie globálne krízy majú nejaké prejavy aj lokálne. A to sú takéto 4 krízy, o ktorých sa vlastne častokrát nie iba v akademickej obci, ale aj v médiách a tak ďalej bavíme. Jednak je to teda nejaká ekologická kríza, či už klimatická zmena, strata biodiverzity, ničenie pôd a tak ďalej. Potom máme nejakú krízu nerovnosti, kde vlastne vidíme, že stále väčšia a väčšia časť nejakého ako majetku sa koncentruje v rukách užšej a užšej skupiny ľudí. Tým pádom tu máme nejakú ako keby krízu nerovností. Taktiež častokrát sa bavíme vlastne o nejaké ako pandémii proste rôznych problémov s duševným zdravím, či už sú to nejaké ako depresie, úzkosti, vyhorenia, hej, že všetky tieto veci vidíme, že vlastne ako narastajú v našich spoločnostiach. A taktiež sa môžeme baviť o nejakej krízi demokracie, kedy či už sa bavíme o proste stredoeurópskom kontexte a nejakých autoritárskych tendenciách alebo americkom, alebo iba celkovo, keď sa vlastne pozrieme na nejaké výskumy, tak veľa ľudí má pocit, a to číslo ako stúpa, že vlastne nemá moc možnosť ako keby dostatočne ovplyvniť to, čo sa deje okolo nich, hej, že vlastne tie voľby ako keby úplne nestačia. A vidíme proste rôzne protesty a hovorím tie autoritárske tendencie a tak ďalej. No a zatiaľ čo myslím si, že takým najčastejším zvykom je pozerať sa na tieto krízy oddelene. To znamená nutne veľa ľudí ako si nespojuje, že aká je súvislosť medzi tým, že stúpa vyhorenie medzi ľuďmi a tým, že vlastne prekračujeme nejaké planetárne medze, alebo tým, že úplne dobre nefungujú tie demokratické procesy, ale z nejakého ako keby systémového myslenia alebo z nejakej systémovej perspektívy sa vlastne môžeme pozerať, aj preto je tu tá metafora toho stromu, sa vlastne môžeme pozerať na nejaké ako root causes, hej, takzvané, ako nejaké korene vlastne týchto problémov alebo nejaké hlbšie príčiny. A z toho, ako sa ja venujem týmto témam už vlastne nejakých 10 rokov, tak myslím si, že jednou z veľmi dôležitých príčin je vlastne ten súčasný ekonomický systém a nejaké jeho pravidlá, štruktúry a logika vlastne za ním, ktorá nás stále tlačí k tomu ako väčšiemu a väčšiemu rastu na úkor trochu ľudí aj prírody vlastne, alebo aj našich nejakých ako demokratických procesov. No a tá aktivita, ktorú som chcel vlastne spraviť, je s týmto nástrojom systémového myslenia. Neviem, či sa s ním niekto z vás niekedy stretol. Tí, čo majú zapnutú kameru, teda Simona, vidím, že kýve hlavou. Tak je to v podstate taký nástroj, ktorý by som chcel, aby sme sa s ním teraz zoznámili, možno aby ste si trochu vyskúšali s ním pracovať. A ja teda na začiatku vysvetlím, že ako vlastne funguje. Vzhľadom k tomu, že je to ľadovec, tak vlastne nad hladinou sú nejaké ako keby udalosti, ktoré sú viditeľné, pozorovateľné voľným okom. Hej? Tuto ten príklad, ktorý som tu dal, tak je, že som, dajme tomu, dostal chrípku. Hej? A teraz to, čo mi ten nástroj umožňuje, vlastne ísť nejak hlbšie, porozumieť tomuto problému alebo nejakej situácii, ktorá sa deje vlastne hlbšie. Tá prvá vec je, že sa vlastne môžem pozerať na nejaké vzorce a trendy, takže sa môžem vlastne pýtať, že OK, aké trendy tu môžem pozorovať v čase, hej? Tak napríklad ten, čo je napísaný, je, že bývam viac chorý, keď nespím. Alebo by sme tu mohli mať niečo, že bývam chorý, keď je proste skúškové obdobie, hej? Lebo bývam proste v strese. Alebo bývam chorý, keď sa je zmena proste zo zimy na jeseň, lebo je zmena ročného obdobia a dajme tomu, že stále, neviem, nosím ľahké oblečenie a pri tom už je vlastne celkom zima a proste bývam chorý. Čiže sa môžem pozerať vlastne na nejaké trendy.
No a potom ideme zase o niečo hlbšie a pozeráme sa vlastne na, alebo môžeme sa pýtať, že OK, čo ovplyvnilo tieto trendy a aké sú vzťahy medzi jednotlivými časťami nejakého toho systému. Hej, a teraz ten systém, používam to veľmi vágne, bol by to nejaký, dajme tomu, systém môjho života. Postupne sa dostaneme k nejakým ako viac systémovým otázkam, ale myslím si, že aj na takomto ako jednoduchom príklade sa to dá nejak vysvetliť. Tak napríklad nejaká štruktúra, z ktorej to vlastne vychádza, že napríklad málo spím a tým pádom som chorý, je, že pracujem 12 hodín denne, hej? Alebo že v práci proste namiesto toho, aby sme boli traja, tak jeden človek ochorel alebo mu dali výpoveď a teraz tú prácu musím robiť v dvoch. Alebo to môže byť tým, že v mojom okolí proste nie sú nikde nejaké ako chodievam na obed v práci a jediné, čo tam je McDonald's. Hej, to je tiež nejaká ako fyzická infraštruktúra, ktorá ovplyvňuje to, že vlastne nie jem dostatok zdravého nejakého jedla, dajme tomu. No a potom môžem ísť ešte hlbšie a tam sa dostávam vlastne k nejakým tzv. Mentálnym modelom a pýtam sa otázku, aké predpoklady, presvedčenia alebo hodnoty majú ľudia o systéme, alebo ktoré presvedčenia držia tento systém v chode. Hej. Takže tu napríklad by mohlo byť presvedčenie, že kariéra je najdôležitejšia súčasť mojej identity. Hej. To znamená, ako náhle nebudem pracovať 12 hodín denne a nedostanem povýšenie, tak som nikto, som neschopný a tým pádom proste môj život nemá cenu. Alebo že odpočinok je iba proste pre lenivcov. Hej? Aj to môže byť vlastne nejaký predpoklad, ktorý som si mohol vnútorniť z tejto spoločnosti. No a čo nám vlastne tento nástroj ako keby hovorí je, a to sú teraz tie rôzne ako keby slovíčka, hej, že react, anticipate, design and transform, je, že na tú udalosť môžeme nejakým spôsobom reagovať. Pokiaľ tam už vidíme tie nejaké vzorce a trendy, tak ich môžeme predvídať. Tú štruktúru vlastne môžeme dizajnovať a tie mentálne modely môžeme transformovať. A teraz čím hlbšie, ako keby ideme v rámci toho ľadovca, tak tým hlbší je ten pákový bod na zmenu celého toho systému. To znamená, pre mňa bude oveľa ľahšie dať si reagovať a dať si proste nejaký liek proti bolesti, keď dostanem chrípku, hej, acylpirín alebo niečo také, než zmeniť moju identitu, to, ako ja pojímam svoju identitu a že je vlastne úplne v pohode, že nie som v práci ten najvýkonnejší človek, lebo moja hodnota na tom nezávisí, hej, tak to možno by som potreboval roky terapie na to, aby som túto vec zmenil, ale pritom, keď zmením ju, tak môžem zmeniť aj veľa ďalších vecí vlastne v tom svojom živote alebo tak. Ja by som teraz skúsil ten istý príklad dať na trochu komplexnejšom probléme a vlastne teraz by som pozval vašu ako participáciu, ktorej sa vždycky bojím, pokiaľ majú ľudia vypnuté kamery, ale aj tak to teda skúsim, lebo potom sa chcem dostať k tomu ekonomickému systému a prečo tento vlastne model môže byť ako veľmi zaujímavý pre vás, ako niekoho, kto sa zaujíma vlastne o súčasné problémy spoločenské, environmentálne a tak. Poďme si povedať, že tá udalosť, ktorú my pozorujeme, je, že vidíte človeka v roztrhanom oblečení, zdá sa, že je proste bezdomová niekde, dajme tomu pri Bratislavskej hlavnej stanici. Hej? To je tá udalosť. Aké rôzne, a teraz na to ako nie sú úplne správne odpovede, iba skôr chcem, aby sme si trénovali tento typ systémového myslenia, že aké trendy, ak by ste napríklad na tom mieste boli dlhšie alebo nejak sa chceli tejto problematike venovať, tak aké rôzne trendy by ste mohli skúsiť skúmať? Na čo by ste sa mohli zamerať? Aké trendy by ste mohli pozorovať v čase? Teraz. Slavomír. Aha, majú pri sebe alkohol, že rovno píšeš tuto do chatu. To by mohol byť, že akože ľudia, ktorí sú bezdomová, väčšinou majú pri sebe alkohol. Aké ďalšie trendy by ste mohli pozorovať?
Sú tam dlhodobo. OK. Simona, ty vyzeráš, že ideš niečo povedať? Mne napadlo iba niečo, že podľa počasia, že chodia sa skovať napríklad. Alebo cez noc prespať. Ale neviem, je to pattern, je to trend? Určite môže byť. Ako náhle je ako keby väčšia zima, tak ľudí sa na stanici koncentruje viac. Môže byť. Možno by sme sa mohli pýtať na nejaký trend, čo sa týka gendru. Hej? Je tam viac mužov alebo žien? Ďalej by sme sa mohli pozerať v čase napríklad naprieč rokmi, hej, že či sa koncentrácia ľudí bezdomová pri stanici zvyšuje alebo znižuje. Hej? Tak toto sú nejaké rôzne trendy, ktoré by sme mohli pozorovať. A teraz poďme si povedať, že napríklad koncentrácia ľudí bezdomová sa zvyšuje, hej, že to je nejaký trend, ktorý pozorujeme. A ideme teraz zase o kúsok hlbšie a ideme sa pýtať na tú underlying structure, to znamená nejakú štruktúru, z ktorej toto vychádza. To znamená, čo môže ovplyvniť tieto trendy, čo môže ovplyvniť alebo spôsobiť tieto trendy, že ľudí bezdomova na stanici pribúda. Tak napríklad zlá sociálna politika a niečo takéto. Aha, super, zlá sociálna politika. Vedela by si Karolina aj špecifikovať, že čo to môže byť, aby sme si to vedeli predstaviť trochu konkrétnejšie, lebo zlá sociálna politika môže mať veľmi veľa rôznych ako keby prejavov alebo manifestácií. Je to také všeobecné, ale tak napríklad tam môže byť, že čo sa týka nejaká dostupnosť bývania, alebo aj robôt, alebo aj nejaká tá iniciatíva toho štátu, keď ten problém tam je, ho nejak zmeniť, aby tu ľudia tam nepribudali. Alebo tiež môže byť aj v Amerike, že proste veľký problém so zdravotníctvom a takéto nejaké veci. Super. To znamená určite, sú to a častokrát v rámci týchto ako štruktúr, tak sú tam vlastne nejaké pravidlá alebo priamo politiky, zákony, nejaká fyzická infraštruktúra a tak ďalej. A v tomto prípade určite by to mohlo byť. Andrej ešte chce pridať. Nie, iba sa pripojil asi na webinár ako taký. Ale Slavo píše v čete, že ľudia v kríze nemajú jednoduchú možnosť zapojiť sa do systému. Jasné, to znamená, máme tu teda tam z toho, čo hovorila Karolína, tak bola spomenutá napríklad nejaká nezamestnanosť, alebo akože, nezamestnanosť, možno nejaká nedostatočná podpora pre ľudí, ktorí sa nachádzajú vlastne v nejakej takejto ako keby núdzi. A potom sa môžeme baviť aj o konkrétnych veciach, ako napríklad vysoká cena bývania, hej, ktorú si už ľudia vlastne vieme napríklad, že v Bratislave, v Brne a tak ďalej, že ako, čo sa týka kríza bývania je všade, ale v krajinách V4 vlastne ten nárast je ako keby skoro neporovnateľný s inými krajinami alebo je jeden z najvyšších. Takže to by určite mohla byť ako keby ďalšia vec v rámci tej štruktúry. No a poďme sa teraz pozrieť na tie mentálne modely kde je teda otázka, aké predpoklady, presvedčenia a hodnoty majú ľudia o systéme. Hej? Tak napríklad, keď si zoberieme príklad, že dajme tomu, miestni politici proste škrtli nejaké financie pre noclahárne, pre takýchto ľudí, hej, ktorí vlastne nemajú ten domov. Dajme tomu, že to by bola nejaká sociálna politika, ktorá je zavedená. Aký mentálny model alebo predpoklad, presvedčenie k tomu mohol viesť? Možno niečo také, že si nezaslúžia druhú šancu, lebo aj tak tí ľudia nemajú prínos pre tú spoločnosť. Super. A tam máme ako keby hneď dva predpoklady v tom, čo si ty povedal. Jedna vec, že nemajú prínos pre spoločnosť, to znamená, títo ľudia nám nič nedajú v spoločnosti, prečo by sme im pomáhali. A druhý tam bol nejaký predpoklad s tou efektivitou, že už im nedáme druhú šancu, lebo by to bolo neefektívne, oni by aj tak nevyužili, aj tak by im to nepomohlo. Hej? Tak to už sú dva nejaké ako keby rôzne predpoklady. Čo je nejaký predpoklad za tým, že sa nám zvyšuje cena bývania? Že stúpa cena bývania, aký predpoklad je vlastne za tým o tom bývaní?
aký mentálny model k tomu vedie vlastne. Keď sa ľudia podľa toho mentálneho modelu riadia, tak v dôsledku toho sa zvyšuje. Aký je ten mentálny model? Že mať vlastné bývanie je určitým spôsobom buď status, alebo pocit tej stability, ktorý potrebujú. Mohlo by byť. Zároveň, ako toto už je možno taká komplikovanejšia otázka, ale tak jeden z tých predpokladov je, že bývanie momentálne pre ľudí, čo napríklad investujú peniaze, tak nehnuteľnosti sú jeden ako z najlepších komodít, lebo sú najstabilnejšie, prinášajú vysoké zisky, proste sú ako keby málo rizikové a tak ďalej. To znamená, k bývaniu máme za tým predpoklad, že je to skvelý spôsob, ako zainvestovať a mať vysokú návratnosť. Hej? Bývanie je vlastne komodita, na ktorej môžeme zarobiť. Versus bývanie by mala byť základná potreba, ktorá je prístupná ako keby všetkým. Hej? Ďalšie by sme sa mohli baviť, ale to si vlastne trochu povedal, že tam sa môžeme baviť presne aj o tých ako keby predpoklad o tej komodite, alebo sa môžeme baviť o predpokladoch o tých ľuďoch, hej, že či si niečo zaslúžia, nezaslúžia. To znamená, tých predpokladov môžeme mať veľa o rôznych častiach ako keby toho systému. A ak by sme napríklad my proste celospoločensky zmenili ten predpoklad, že bývanie nemá byť ako keby investičná komodita, ale má to byť základné ľudské právo, a toto by bol akože ako by som to povedal, nespochybniteľný fakt v našej spoločnosti, tak pravdepodobne by trh s bývaním vyzeral úplne inak, hej? než vyzerá v súčasnosti. Takže toto je ten nástroj ako keby systémového myslenia. Ja som si pôvodne myslel, že by ste teraz si to spravili na nejakom svojom vlastnom príklade, ktorý ako keby riešite buď v rámci napríklad vašeho nejakého pracovného, profesného života, že ak riešite nejaký problém, či už ako neziskovka, alebo ako proste nejaký študujúci niekde, alebo tak myslím, že tento nástroj je veľmi užitočný k tomu, aby ste si vlastne ho zmapovali ako keby viac do hĺbky. Ale vzhľadom k tomu, že Simona hovorila, že by to malo byť skôr o hodinu a nie hodinu a pol, tak ja by som sa kľudne posunul ďalej s tým, že vlastne to stále dávam ako nejakú výzvu alebo pozvánku, že aj po webinári, keď si dáte proste Systems Thinking Iceberg, tak nájdete rôzne modely alebo rôzne takéto obrázky a môžete sa snažiť vlastne si tento typ ako keby myslenia osvojovať, lebo si myslím, že v praxi sa ukazuje byť veľmi užitočný na riešenie ako keby rôznych problémov alebo minimálne premýšľanie viac do hĺbky. A ja aj trochu vysvetlím, ako sa mi vlastne spojuje s tou rastovou, nerastovou ekonomikou a tak ďalej v následujúcich slajdoch. My máme, alebo že táto celá debata o našej spoločnosti a tom, že je závislá na ekonomickom raste, by sa dalo povedať, že má také ako 3 časti. Jedna je tá kritika rastovej spoločnosti, to znamená, tu ja dnes do veľkej miery predstavím, potom je nejaká vízia, vlastne, že OK, ak by naša spoločnosť nebola založená na raste HDP a toto nie je niečo, po čom by všetky vlády túžili, aby mali vyšší rast, tak ako inak by tá spoločnosť mohla fungovať. A potom tretia celá ako časť debaty tejto je vlastne, ako sa k takej spoločnosti dostať. Ako napríklad vytvoriť dostatočnú politickú moc na to, aby sme presadili niektoré zmeny, ktoré sú ako z hľadiska toho životného prostredia potrebné, alebo aj nejakého dobrého života, ale zároveň je veľa ľudí, ktorým veľmi vyhovuje ten status quo a tá ekonomika, ako vlastne funguje v súčasnosti. Tu teda, ak by som sa vrátil k tomuto slajdu, tak jedna vec tých ako koreňov tých kríz z môjho hľadiska, alebo aj z hľadiska mnohých ako vedcov a vedkyň, ktorí sa týmto témam venujú, tak je, že jedným z hlavných koreňových príčin je vlastne ten súčasný ekonomický systém, čiže ten nejaký kapitalizmus, ktorého hlavným základným organizačným princípom je vlastne nejaká akumulácia majetku, zisky a teda ekonomický rast. Ja neviem, či ste sa niekedy stretli s touto ekonomikou koblihy, ale je to vlastne taký ako obrázok, ktorý nám ukazuje taký globálny pohľad na tú súčasnú ekonomiku a skladá sa vlastne z dvoch takých strán. Tá vonkajšia strana, to je tzv. Ekologický strop,
tu ako je napísané ecological ceiling, ktorý je vlastne tvorený 9 planetárnymi hranicami, kde vidíte veci ako klimatická zmena, strata biodiverzity, využívanie pôdy a tak ďalej. A všade tam, kde sú nejaké červené značky, tak to značí to, že sme tie planetárne hranice prekročili. Hej? To znamená, zďaleka sa nebavíme o klimatickej zmene, ale ešte pred 2 rokmi sme prekročili iba 5 z 9 planetárnych hraníc. Teraz nedávno vyšlo, že už aj acidifikácia oceánov vlastne prekročila nejakú únosnú hranicu. Toto česko-anglicko-slovenské preklady moc nejdu. Každopádne vidíme teda nejaký, dalo by sa povedať, kolaps ako keby toho životného prostredia v rôznych jeho oblastiach, ale zároveň, čo tu vidíme, je tzv. Sociálna základňa, ktorá reprezentuje naplnenie nejakých základných potrieb, ako je jedlo, voda, energia, elektrická a tak ďalej, bývanie. A tu zase, ako vidíte, všetky tieto červené čiary, tak to je vlastne, značí, že je tu veľká časť populácie globálnej, ktorá nemá naplnené tieto základné potreby. To znamená, na jednu stranu máme tú ekonomiku priveľkú, lebo prekračuje 7 z 9 planetárnych hraníc, a na druhú stranu vlastne je veľmi neefektívna v tom, ako naplňuje tie základné ľudské potreby. A my by sme potrebovali sa v tom 21. storočí vlastne nie tú ekonomiku zo 6-násobiť, ale dostať sa do tejto ako keby safe and just space for humanity, hej, do tohto zeleného miesta, kedy na jednu stranu nebudeme prekračovať planetárne hranice, ale zároveň uspokojíme základné potreby ľudí. Skúste si tipnúť, lebo toto je globálny graf, hej, tento 2025. Skúste si tipnúť, koľkým krajinám sa podarilo docieliť tohto stavu, že neprekračujú žiadne planetárne hranice a zároveň naplňujú všetky potreby ľudí na svete, v tej danej krajine. Hej, bavíme sa teraz o štátoch. Koľko krajinám sa to podarilo? Slavomír to vykopáva s odhadom 1, Miriam sa pripája s 0. Má ešte niekto nejaké iné tipy, buď v čete, alebo môžete kľudne vykliknúť. 1. Takže optimisti sú na jednotke. Tak, poďme sa pozrieť na ďalší slajd, že ako je to vlastne v realite. Správna odpoveď je, že 0. Hej. To, čo my vlastne vidíme na tomto výskume, ktorý sa robil asi s, neviem, 130 krajinami na svete, je, že na tej spodnej čiare vlastne vidíte množstvo planetárnych hraníc, ktorá daná krajina prekračuje. To znamená, čím viac ide napravo, tým viac prekračuje planetárnych hraníc. To znamená Nemecko, Norsko, Rakúsko, Švajčiarsko a tak ďalej. Všetky tieto krajiny vlastne tu aj Bulharsko a tak ďalej, proste prekračujú 5 alebo 6 planetárnych hraníc. A zároveň na tej zvislej čiare vlastne vidíte, koľko daných základných potrieb uspokojuje daná krajina. A tu teda vidíme, že tieto krajiny proste naplňajú všetky potreby alebo väčšinu z nich, zatiaľ čo tie krajiny, ktorým častokrát hovoríme, že sú rozvojové, tak vlastne nenaplňajú väčšinu tých základných potrieb svojho ako obyvateľstva. No ale my by sme potrebovali, aby všetky krajiny boli vlastne tu, hej? Že to je ten cieľ a vidíme, že oni sa pohybujú týmto smerom. To znamená, a ten výskum vlastne robí niektoré ako keby závery. Jeden z nich je, že to, že sa tie krajiny nedostávajú sem, nie je iba preto, že máme ako skorumpovaných politikov, ktorých nezaujíma udržateľnosť a tak ďalej, ale je to skrátka preto, že ten súčasný rastový ekonomický systém vám vlastne neumožňuje povedať si dosť. Hej, to znamená, aj keď ste jedna z najbohatších krajín, ako je Norsko, alebo Rakúsko, alebo Švajčiarsko, tak vlastne to sú stále krajiny, ktoré usilujú o ďalší a ďalší ekonomický rast, čo v praxi teda znamená, že chcú zvyšovať svoju produkciu a spotrebu. Ďalšia veľmi dôležité ako záver tejto štúdie je, že vlastne všetky krajiny na svete sú rozvojové, pretože žiadna z nich vlastne nenaplňuje ten cieľ, ktorý máme v 21. storočí, a to je naplniť potreby všetkých bez toho, aby sme prekračovali planetárne hranice.
Jeden z tých hlavných dôvodov, prečo sa teda nemôžeme sem dostať, je, že máme tú ekonomiku založenú na raste a k tomu by som sa teraz rád trochu aj ďalej vyjadril. Možno viete, alebo taký ako rast, ktorý ekonomovia označujú za zdravý, že keď dosiahneme toho rastu aspoň 3% ročne, tak to je akože dobré. Tak skúste si tipnúť, že koľko by trvalo, tu mám samé také typovacie otázky dneska, lebo ešte pred vojnou na Ukrajine a epidémiou, pandémiou, tak vlastne ten priemer ekonomického rastu globálneho bol 3% ročne, hej, za posledných 15 rokov. Skúste si tipnúť, koľko by to trvalo, aby sa pri tomto raste 3% za rok tá globálna ekonomika zdvojnásobila, aby sme vyrábali vlastne dvakrát toľko vecí, dajme tomu. Koľko by to trvalo pri tomto raste 3% za rok? Je to exponenciálna funkcia, takže si nemyslím, že to vypočítate z hlavy, skôr si fakt tipnite, že koľko môže trvať ekonomike, aby sa zdvojnásobila globálnej. Tak teraz neprichádzajú žiadne tipy, sa ľudia boja z nesprávnej odpovede. Tak správna odpoveď je, že je to nejako 23 rokov. To je veľmi zaujímavé, lebo napríklad, keď si pozriete na proste Európsku zelenú dohodu, Green Deal, hej, ktorá vlastne hovorí o tom, že by sme chceli byť do roku 2050 uhlíkovo neutrálni a zároveň by sme chceli využívať menej materiálov, tak do roku 2050, tak ak by sme pokračovali v tom raste 3% za rok, dneska je rok 2025, tak v roku 2048 by sme mali dvojnásobnú tú ekonomiku, ako je tá súčasná. Hej? To znamená, vidíme tu tie dva ako keby protiidúce ciele, že na jednu stranu chceme mať ako udržateľné životné prostredie a na druhú stranu chceme zväčšovať tú ekonomiku, čo od nás vyžaduje vlastne viac a viac výroby a spotreby. Tu sú nejaké základné kritiky ako keby tohto indikátoru HDP, o ktorých ste možno niekedy počuli. Typicky proste ekologická kritika, nie veľa ľudí si to uvedomuje, ale napríklad keby ste zajtra zo všetkých lesov na Slovensku spravili nábytok do IKEA, tak ekonomický rast dosiahneme vysoký ekonomický rast, hej, aj keď je to vlastne deštrukcia životného prostredia. Potom tu máme nejakú feministickú kritiku, ktorá hovorí, že HDP je vlastne sexistický indikátor, lebo do seba nezapočítava vlastne žiadnu hodnotu nejaké ako práce v domácnosti, ktorú primárne vykonávajú ženy, ako je varenie, starostlivosť o deti, o starších a tak ďalej. Kritika z pohľadu well-beingu je, že veľa vecí, ktoré nášmu well-beingu vlastne škodia, typicky nejaké autonehody alebo depresie, tak vlastne prispievajú k rastu HDP, pretože musíte napríklad po havárii proste opraviť všetko, čo sa rozbilo, kúpiť nejaké nové auto a tak ďalej. A potom je tu kritika z pohľadu spravodlnosti a to je, že častokrát sa v médiách prezentuje, že mali by sme sa radovať, lebo proste ekonomika rastie, ale už sa vôbec nehovorí, že kto z toho vlastne ťaží, z toho ekonomického rastu. Ja tu mám teraz nejaké také základné mýty o ekonomickom raste, ktoré si myslím, že je veľmi dobré nejak ako debankovať alebo nejak porozumieť, ako to v skutočnosti je, lebo častokrát mi ľudia hovoria, že potrebujeme ekonomický rast, lebo predsa stále sú tu ľudia niekde ako v Afrike alebo tak, ktorí potrebujú vlastne mať viac. Hej? Ale keď sa pozrieme vlastne, že komu ten súčasný ekonomický rast slúži, tak podľa tých najnovších výskumov vlastne z každých $100 ekonomického rastu na globálnej úrovni za posledných 10 rokov prípadne $54 jednomu percentu najbohatších a iba 70 centov vlastne 50% najchudobnejších. Ľudia si to moc nevedia predstaviť, hej, tieto čísla. To je ako keby nás tu na webinári bolo 100 a my sme mali $100 proste vytvorenej hodnoty. A ja by som povedal, že Simona, ty si proste najbohatšia, tu tebe dáme $54 z týchto $100, lebo proste si šikovná. A potom si zoberieme 50 ľudí z tohto webinára a povieme im, že tu máte 70 centov, ekonomický rast, rozdielte sa. Hej, od týchto 70 centov, 50 ľudí.
Zatiaľ, čo Simona by mala tých $54 a kúpila by si tú súkromnú jachtu, dajme tomu. To znamená, že ten ekonomický rast v súčasnosti áno, aj tým najchudobnejším trošku prospieva, ale je to neporovnateľné s tým, ako vlastne prospieva tým najbohatším ľuďom v spoločnosti a preto tie nerovnosti vlastne spoločenské viac prehlbuje, než že by ich zmenšoval. Tak to je jeden, ako keby, taký najčastejší mýtus. Druhý je, že potrebujeme ten ekonomický rast pretože nám zvýši kvalitu života. Čím väčšia bude ekonomika, tým nám bude lepšie. No a zase máme, a vždycky tie zdroje dávam vlastne napravo, tú prezentáciu potom pošlem aj Simone, tak sa k nej budete môcť nejak dostať. Vlastne výskumy už ako v stredne bohatých krajinách ukazujú, že ten ďalší ekonomický rast vlastne nekoreluje s nejakou ako ďalším vlastne zlepšovaním kvality života, že keď sa pozrite na krajinu, ako je naša, tak s ekonomickým rastom sa nezlepšuje mentálne a fyzické zdravie, dôvera spoločnosti, neznižuje sa miera násilia, vzdelanosť a tak ďalej. Ale naopak ten výskum zistil, keď sa pozeral na veľkú ako sadu dát, že tieto indikátory veľmi úzko súvisia s rovnosťou spoločnosti. To znamená, že ako náhle už máme proste celkom bohatú krajinu, ako je napríklad Slovensko, čo z toho globálneho hľadiska sme pomerne bohatá krajina, tak to nie je o tom, ako veľká je naša ekonomika, ale je o tom, ako rovnomerne sú vlastne distribuované tie zisky alebo tá hodnota, ktorá sa vytvára. No a posledný taký mýtus, tých mýtov o ekonomickom raste je veľmi veľa, ale taký tretí základný, ktorý chcem nejakým spôsobom vyvrátiť je, že ekonomický rast môže byť udržateľný. Častokrát ľudia hovoria, že skrze vlastne nejaké ako technologické inovácie, obnoviteľné zdroje energie a tak ďalej, takže vlastne sme schopní ten rast nejakým spôsobom dematerializovať a oddeliť ho vlastne od produkcie ďalších skleníkových plynov. Efekt, ktorému, alebo teória, ktorej hovoríme vlastne decoupling. A my sa teraz, asi nechcem ísť úplne do hĺbky, lebo to je taký ako akademický koncept, ale chcem ukázať vám vlastne tieto ako dáta, zase za nejakých posledných 50 rokov, kde vlastne vidíte, že HDP je navzdory tomu, že od 70. rokov máme ako veľmi veľa inovácií, tak vidíme, že vlastne HDP je veľmi úzko prepojené s materiálovou spotrebou. To znamená, že keď chceme, aby ekonomika rástla, tak proste potrebujeme ťažiť nové materiály. Vidíme, že recyklácia napríklad materiálov sa nezvyšuje na globálnej úrovni, naopak sa znižuje, čo je pre veľa ľudí ako zaujímavý alebo taký ako prekvapujúci aspekt, pretože každý rok vlastne pridávate strašne moc nových materiálov, na ktoré sa nestíhajú vyvíjať rôzne recyklačné metódy a tak ďalej. A zároveň tu ale vidíme mierne oddelenie od emisí skleníkových plynov, že HDP teda rastie, ale emisie skleníkových plynov klesajú, ale klesajú veľmi, veľmi pozvolna na to, aby sme boli schopní vyriešiť klimatickú krízu v rastovej ekonomike. Ak by sme chceli naozaj ju vyriešiť, tak tá krivka by mala vyzerať takto, prudko by mala ísť dole. A samozrejme, čím viac budeme produkovať, tak tým ťažšie bude dekarbonizovať našu ekonomiku, lebo tým viac energie vlastne budeme potrebovať. Ak by sme mali ekonomiku menšiu, tak tá dekarbonizácia vlastne môže byť proste jednoduchšia. No a tu sa dostávame vlastne k nejakým ako trom kľúčovým takým ako subjektom alebo nejakým, dalo by sa povedať, entitám, že prečo my to tú rastovú ideológiu stále máme, Jednak je to nejaký jednotlivec, ktorý to najčastejšie aj ľudia, ktorí sú úplne najbohatší ľudia na svete, tak hovoria, že by potrebovali ešte mať tak o 15-20% viac toho majetku, aby boli úplne v pohode. Čiže tu máme proste nejakých jednotlivcov. Potom je to samozrejme na úrovni firmy, ktoré vlastne usilujú o neustále vyššie zisky a rast. A takisto je to vlastne na úrovni štátu, ktorý vlastne usiluje o vyššie HDP a vlastne aj na tom raste ako takom je do veľkej miery závislý súčasný štát, to, akým spôsobom vlastne tá ekonomika funguje. No a my vieme, že ak teda ten rast v podstate bude, a tu som dal, ja teraz musím spraviť také rozhodnutie, že či mám ísť viac do hĺbky
firiem, lebo ja som si myslel, že tu nejak viac, akože v tomto programe riešite vlastne firmy, ale teraz asi rozumiem, že je to viac také obecné. Simona, možno ma aj ty ako keby naviguj. A vieš čo, ja si myslím, že obidva smery budú zaujímavé. Naozaj vyber si. Akože ja by som išla aj do tých firiem. No dobre, tak ja to odprezentujem, lebo to je niečo, čo neprezentujem tak často, takže aj mňa to bude baviť viac, než... Lebo vlastne my v súčasnosti si tie firmy ako keby spojujeme, že firmy sú tu od toho, aby generovali zisk a na základe nich teda ľudia môžu ako keby bohatnúť. Máme tu veľa ľudí, čo zakladajú firmy, nie preto, lebo to vnímajú ako proste spôsob, ako zachrániť svet, ale preto, lebo to vnímajú ako spôsob, ako zbohatnúť a mať napríklad nejakú nezávislosť a tak ďalej, hej? No a ja vám chcem ukázať, a to je zase ďalší ako taký nástroj systémového myslenia, ktorému sa hovorí ako feedback loops, alebo také ako seba posilujúce vlastné spätné väzby. A ukážem tu taký jednoduchý model, ktorý sa ale bude veľmi ako skomplexňovať, ale že tu vlastne vidíte, že máte nejaké investície, ktoré investujete do nejakej výroby, potom sa to tam predá a vy z toho máte nejaké zisky, hej? A základná firma to, čo spraví, je, že nejakú časť tých ziskov proste zase dá do ďalších investícií a nejakú časť vlastne prerozdelí jej vlastníkom, ktorí ale chcú ďalej ako pokračovať vlastne v akumulácii alebo v nejakom ako zhromažďovaní tých peňazí, v ich multiplikácii, takže zase môžu investovať ako keby napríklad aj do inej firmy a tak ďalej. Čiže toto je nejaký ako základný proste model toho, ako fungujú na mikroúrovni vlastne firmy. Hej? Tak, a teraz poďme sa pozrieť, že čo to robí trochu ďalej. Čím viac budeme mať tento začarovaný kruh, že vlastne neustále budeme zväčšovať investície a neustále budeme zväčšovať výrobu a predaj, tak tým viac vlastne budeme mať tej environmentálnej deštrukcie, hej? Lebo čím viac skrátka veci budeme vyrábať, typicky hej, nejaký konzumerizmus, tak tým väčšia bude vlastne tá environmentálna deštrukcia. Ale tá výroba samotná vlastne nie je jediný spôsob, ktorým sa dostávame k tej environmentálnej deštrukcii, pretože častokrát veľká časť investícií ide do reklamy, aby vás vlastne presvedčila celú spoločnosť, že potrebujeme veci, ktoré nepotrebujeme a tak ďalej. Je to stále ako priemysel, ktorý rastie úplne brutálnym spôsobom. Možno viete, že v rámci proste tejto doby, tak dáta o našom internetovom ako zachádzaní sú úplne proste nové zlato, lebo na základe toho tú reklamu na vás vedia tie firmy nastaviť ešte mnohem efektívnejšie ako kedykoľvek predtým. To znamená zase v rámci tej reklamy proste ide viac predaj, zase to vedie k tej environmentálnej deštrukcii. No a pokiaľ vy chcete vlastne ešte ako firma zarábať proste veľmi veľa peňazí, tak pravdepodobne by ste nezarobili strašne veľa, keby ste predali niekomu telefón, ktorý bude fungovať 20 rokov. Hej? Pretože by tomu človeku stačilo si ho kúpiť raz. To znamená, častokrát tie firmy investujú aj do toho, aby prichádzali na rôzne spôsoby tzv. Plánovaného zastarávania. Hej? Čiže tu máme nejakú ako spätnú väzbu, že ak chceme generovať tie zisky čo najväčšie, tak tie firmy využívajú rôzne nástroje, ktoré vlastne vedú teda k väčším predajom a väčšej environmentálnej deštrukcii. A toto je nejaký ako seba posilujúci sa mechanizmus, ktorý keď sme orientovaní na zisk, tak v tej ekonomike to vlastne takto funguje. Keď prídeme zase o niečo ďalej, tak zistíme, že nejaká časť vlastne toho zisku, ktorý si vlastníci prerozdelia, sa začne vlastne koncentrovať u vlastníkov. To znamená, dochádza k nejakej ako keby väčšej nerovnosti v rámci tej danej spoločnosti. A jeden zo spôsobov, ako vy, ako firma, môžete vlastne zase generovať vlastne čo najväčší zisk, teraz už to začína byť také trochu komplexnejšie, tak je, že vlastne budete čo najmenej platiť, toto je tu tento vzťah, budete platiť vlastne menšie mzdy svojim zamestnancom. Hej? Lebo ako náhle by ste napríklad všetkým platili proste obrovské mzdy, tak samozrejme, že vám nezostane veľa ako ten zisk. To znamená, ak ste vlastník firmy, tak vašim záujmom je čo najviac tlačiť tie mzdy, samozrejme tak, aby pre vás stále niekto robil, ale tak, aby tie mzdy boli čo najnižšie, aby ste vy mohli generovať ako keby čo najväčší zisk. Dúfam, že je to ako keby zrozumiteľné.
To znamená, že tu máme nejakú seba posilujúcu sa spätnú väzbu vlastne nízkych miest, ktoré prispievajú vlastne k tej veľkej nerovnosti súčasnej. No ale v tomto systéme vy si môžete povedať, že no dobre, ale však od toho tu máme vlády, aby proste zaviedli nejaké ako environmentálne, ak chceme zamedziť tým proste environmentálnym negatívnym dôsledkom, tak aby tu boli nejaké regulácie. A čo sa týka toho, aby tu firmy fakt ako nevykorisťovali úplne svojich zamestnancov, nebola tu nejaká child labor, proste detská práca a tak ďalej, tak vlastne tu máme nejakú minimálnu mzdu, rôzne regulácie, ktoré ochraňujú zamestnancov a tak ďalej. No ale to, čo vlastne tie firmy robia, a toto je výskum od Jennifer Hinton, všetky tieto vzťahy vlastne ona popisuje na základe reálnych dát, tak vlastne ona hovorí o tom, že veľmi častá vec, ktorú vlastne firmy, obzvlášť veľké firmy robia, je tzv. Politický únos. A to si môžete predstaviť ako to, že napríklad veľké firmy investujú obrovské množstvo peňazí do lobbystov, ktorí vlastne lobujú rôzne vlády, napríklad v Bruseli sú proste tisícovky lobbystov, ktorí ovplyvňujú legislatívnu európsku, alebo potom ten politický únos môže byť priamo spojený aj s tým, že platíte vlastne politické kampane stranám, ktoré budú presadzovať tie veci, ktoré sú vo vašom záujme. Hej? To znamená, že ten politický únos, alebo to, čo vidíte na tom obrázku, je, že vlastne oslabí efektivitu tých redistributívnych daní. To znamená, a teraz najrôznejšími spôsobami. Hej? Ako náhle už máte tých ľudí v tej vláde, tak môžete proste oslabiť napríklad odborové hnutie nejakými zmenou zákonov, alebo práve zrušíte redistributívne alebo progresívne zdanenie a tak ďalej. A zároveň budete aj zamedzovať vlastne rôznym environmentálnym reguláciám, čo zase teda posíli vlastne ten vzťah väčšej nerovnosti a väčšej environmentálnej deštrukcie. A všetko je to spôsobené tým, že vy chcete vlastne generovať ten najväčší zisk a tým pádom chcete ako zamedziť tomu, aby vás v tom vlády nejakým spôsobom blokovali. Hej? Že tá ziskovosť alebo tá tužba potom zisku je tam úplne hlavným aspektom. Čiže tu máme nejakú ako seba posilujúcu sa väzbu proste konzumerizmu a environmentálnej deštrukcie, seba posilujúcu sa väzbu vlastne nerovnosti, ktoré vidíme za rok, čo rok od roku vlastne zvyšujú oveľa rýchlejším spôsobom ako tie predchádzajúce roky. A zároveň tu máme nejakú seba posilujúcu sa spätnú väzbu toho politického únosu, kedy tie vlády ako keby v mnohých krajinách vlastne už neviete oddeliť, hej, že čo je biznis a čo je politika, lebo je to tak úzko prepojené, hej, že sa to skrátka oddeliť nedá. Potom tu máme ešte jeden obrázok, ale ten asi nechcem ísť úplne do hĺbky, ktorý vlastne viac menej iba súvisí vlastne s nejakou ako oligopolizáciou tých firiem, lebo ako náhle chcete generovať čo najväčší zisk, tak vy ako nejaká obrovská firma alebo korporácia zase budete skupovať všetky rôzne možné konkurenčné firmy na to, aby ste vlastne mali tú dominanciu vlastne na tom trhu. Hej? A toto, tí systémoví vedci vlastne hovoria, že je nejaká ako systémová dynamika tej ako rastovo-ziskovo orientovanej ekonomiky, ktorá automaticky vedie teda k väčšiemu konzumerizmu a environmentálnej deštrukcii, k zvyšujúcim sa nerovnostiam, politickému únosu a tej tržnej koncentrácii alebo nejakej ako oligopolizácii. To, čo je strašne dôležité pre mňa povedať je, že to nie je teda iba o tom, že tu máme zlých majiteľov firiem, ktorí chcú ako keby ničiť životné prostredie alebo zlých politikov, ale že tu máme nejakú logiku, ktorá nás systémovo vedie k takýmto výsledkom. Tento systém vlastne, hej? Kedy chceme vlastne maximalizovať tie zisky. A teraz asi prejdem trochu viac vlastne na tú ako víziu nerastu, aby som to prepojil aj s tým ľadovcom systémového myslenia, aj s tými systémovými dynamikami, o ktorých sme sa bavili, a viac by som chcel zostať u tých firiem. Myslím, že to ešte môže trvať takých 15 minutiek, ak sa to budem snažiť skrátiť. No ale veľmi v jednoduchosti, aby ste si vedeli predstaviť, že teraz ideme teda od tej kritiky toho súčasného systému k nejakej vízii, tak si predstavte víziu nerastu ako nejakého ekonomického systému, ktorý by prioritizoval nie zisk a rast, ale vlastne nejaké ako well-being ľudí a planéty.
To znamená, že hlavným cieľom tohto ekonomického systému by nebola kvantita toho, koľko sa toho vyrobí a tak ďalej, ale skôr nejaká kvalita. Či už vzťahov, alebo kvalita našich vlastných životov, alebo kvalita toho životného prostredia. Nejaká akademická definícia je, že teda na to, aby sme vlastne tú klimatickú krízu mohli vyriešiť, tak musíme zmenšiť a potom ustáliť výrobu v tých ako nejakých západných krajinách viac ekonomicky vyspelých s cieľom teda znížiť environmentálne negatívne dopady, znížiť spoločenské nerovnosti a zvýšiť kvalitu života. Tak to je nejaká ako akademická definícia. A my sa o tom neraste môžeme baviť zase na tých troch úrovniach tohto ako keby ľadovca systémového myslenia, kedy keď sme sa bavili vlastne o tých trendoch rôznych, tak my vidíme, že tie emisie skleníkových plynov alebo materiály, ktoré spotrebujeme, tak ten vzorec je, že vlastne oni stúpajú, hej? Rastú aj emisie, rastie aj spotreba materiálov a my by sme teda na úrovni toho vzorca potrebovali biofyzikálny nerast alebo odrast. To znamená, my by sme potrebovali, aby sme tú produkciu a výrobu vlastne v konkrétnych oblastiach zmenšovali. Lenže ak by ste to chceli spraviť, tak musíte vlastne zmeniť aj tú štruktúru tej ekonomiky, pretože inak by tá ekonomika skolabovala. Toto je... Aha, mám tu nejaký oznam, že čo, nemusím skracovať. Dobre, tak ďakujem. No, chcel som povedať, že toto často hovorím napríklad environmentálnym vzdelávateľom, hej, že dobre, vy tu vzdelávate o tom, že ľudia by mali byť ako ideálne dobrovoľne skromní a nemali by si kupovať blbosti a tak ďalej. Ale skúste si predstaviť, že by všetci zajtra boli minimalisti. Na Slovensku napríklad, hej, že by sme stala krajina minimalistov. Čo by sa stalo s ekonomikou? A môžete teraz zase si tipovať, alebo teda povedať, že čo si myslíte, že by sa stalo s našou ekonomikou, keby sme od zajtra všetci minimalisti a prestaneme si kupovať blbosti? Ja sa medzi tým napijem. No tak nastala by kríza a stagnácia ekonomiky. Presne tak. To znamená, ako náhle by sme prestali kupovať blbosti, tak niektorí ľudia by už nemali mať prácu, lebo by tie firmy ich vlastne neuživili. Tým, že oni by nemali prácu, tak by oni nemali ďalšie peniaze na to, aby si kupovali možno ani tie základné veci. A takto by sme vlastne videli ako recesiu alebo nejaký fakt ako kolaps toho súčasného. Nie iba stagnáciu, ale fakt ako kolaps smerom proste k tomu, že ľudia proste budú bez práce a bez peňazí, hej, at the end of the day. Lebo typicky napríklad štát je na ekonomickom raste v súčasnosti závislý. To znamená, že ten nerast fakt není úplne akože easy. Není to iba o tom, že tu zmeníme nejaký mindset, ale my musíme fakt tú ekonomiku premeniť ako keby od základov. To znamená, o tom je ten systémový nerast, aby sme zmenili tú štruktúru a pravidlá našej ekonomiky. No ale zároveň potrebujeme na to, aby sme to spravili a pokiaľ to nechceme robiť nejakým ako diktátorským spôsobom, kedy tu proste zvolíme niekoho, kto to spraví za nás, tak potrebujeme nejakú ako zmenu na úrovni tých mentálnych modelov, čiže tá najťažšia ako keby zmena, ku ktorej môžeme prispievať, ale zároveň je taká ako najväčší pákový bod na zmenu celého toho systému. To znamená, že by sme potrebovali nejaký kultúrny nerast a tým si môžete predstaviť zmenu tých základných predpokladov o svete a o napríklad dobrom živote a tak ďalej. Hej? Že by sme napríklad akože úspech, že by sme nedávali ľudí, čo majú obrovské zisky na časopis Forbesu, akože 500 najbohatších ľudí na svete, lebo to nie je niečo, čo je kombinovateľné, takáto akumulácia majetku s udržateľnou planetou. Alebo by sme to zmenili a povedali sme, že aha, tak štáty tu nemajú byť od toho, aby rástli viac a viac, ale aby fakt ako ochraňovali to životné prostredie a pomáhali naplňať proste základné potreby ľuďom. Alebo by sme si nepredstavovali, že dobrý život znamená mať proste Ferrari a bazén, ale dobrý život znamená mať ako napríklad nejaké pomalšie životné tempo, kedy nie sme proste v strese a na pokraji vyhorenia 90% našeho normálneho fungovania. Alebo že máme dostatok času na proste medziľudské vzťahy a budovanie nejakých ako komunít, v ktorých sa cítime proste dobre, hej. Že to by sme si viac spojovali s kvalitným životom a nie proste nejaký materiálny nadbytok, ako je to v súčasnosti, kedy kapitalizmus do nás proste ženie tieto predstavy o dobrom živote úplne horom spodom.
No, a ja sa pozriem, čo je ten ďalší slajd. Aha, iba aby ste sa vedeli predstaviť, tak ten biofyzikálny neraz nie je, že teraz všetko sa má zmenšovať, hej, všetky sektory ekonomiky sa majú zmenšovať. Máme tu sektory ekonomiky, ktoré sa majú zmenšovať, je to typicky proste auta, rýchla móda, mäso, zbrane, letecká doprava, to plánované zastarávanie a tak ďalej. A potom to inak si neodpustím. Ja som písal diplomku na maskulinitu, to je aj to, prečo budem robiť workshop o tom, ako súvisí maskulinita s klimatickou krízou. No a keď sa pozriete na mnohé tie sektory ekonomiky, ktoré my by sme potrebovali zmenšovať, ako sú proste fosilné palivá, auta, mäso, zbrane, to sú všetko sektory ekonomiky, ktoré primárne zamestnávajú ako keby mužov, že mužská populácia je tam ako nadpriemerná. A takisto sú tieto veci veľmi úzko spojené s mužskou identitou. Napríklad v norskej armáde, keď chceli zaviesť Meatless Monday, že by jeden deň v týždni nejedli mäso, tak proste od tých vojakov bola tak veľká rezistencia, že to vlastne nemohli zaviesť. Hej? Tak to je iba taká trošku genderová súka. No a potom tu máme sektory ekonomiky, ktoré by sme ale potrebovali, aby rástli, pretože v tom súčasnom ekonomickom systéme to nie sú tie najziskovejšie ako keby sektory a preto moc neprosperujú, aj keď my by sme veľmi potrebovali, aby prosperovali v tej pozrastovej ekonomike. Typicky proste ekologické poľnohospodárstvo, neviem, či poznáte nejakých ekologických poľnohospodárov, tých, čo poznám ja, tak na tom nie sú moc dobré. Takisto dobre na tom nie sú väčšina ľudí, čo sa venuje akýmkoľvek ako pečovateľským profesiám alebo starostlivosti, ako sú proste zdravotné sestry, sociálna práca a tak ďalej. Zase je to veľmi gendrované. No a teraz sa ideme do tomu systémovému nerastu, kde na to celé by mohol byť proste celosemestrálny univerzitný kurz. Môžete si prečítať ako rôzne nejaké politické opatrenia, ktoré nás môžu priblížiť vlastne k tej ekonomike, ktorej hlavnej cieľom by bolo uspokojovať potreby v rámci planetárnych hraníc. Od vecí, ako je proste skracovanie pracovnej doby alebo právo na opravu, až po veci, ako je napríklad maximálny príjem. Hej? To znamená, že by sme sa napríklad dohodli, že nie je akože dobré pre spoločnosť, demokraciu a ani životné prostredie, že niekto zarába 5000 krát viac ako niekto iný. Čož by the way, nestrieľam iba takto číslo, CEO Amazonu zarába 5600 krát viac ako priemerný zamestnanec v danej firme. To je ako keby ste pracovali od doby bronzovej do dnes, aby ste si zarobili toľko, čo ten typek za 1 rok, ale všetky peniaze by ste si museli akože dať hneď pod vankúšik, hej? Nemohli by ste platiť žiadny nájom a tak proste. Všetko by ste si museli ušetriť. Inak by ste museli pracovať ešte oveľa dlhšie. Takže tak veľké sú tie súčasné nerovnosti a maximálny príjem je jedna z politik, ktorá hovorí, že OK, my tu neusilujeme o dokonalú rovnosť, že všetci budú mať rovnaký plat, ale poďme si povedať, že ten rozdiel medzi minimálnym a maximálnym príjmom v danej krajine alebo v danej firme môže byť napríklad jednak 12 alebo jednak 20, ale nie 5600 krát, lebo ako náhle to tak je, tak už sa nemôžeme baviť o demokracii. Pretože samozrejme, že niekto, kto má proste miliardy, tak pravdepodobne následujúce voľby ovplyvní oveľa viac ako vy s vašim jedným hlasom a 10 postami na sociálnych médiách. Lebo on si kúpi proste štúdie, médiá, lobbystov, think tanky a tak ďalej. Tak, a ja som sa teraz chcel dostať viac k tým firmám, aby som to priamo zameral vlastne na to, že OK, tak čo ale tento ako keby systém znamená pre to podnikanie, hej? Najčastejší prístup, a vy sa tu trochu budete baviť o ESG, je vlastne taký ten, povedal by som to, že zelený etický kapitalizmus, ktorý vlastne trochu hovorí, no dobre, tak áno, máme tu problémy so životným prostredím, máme tu nejaké nerovnosti, tak poďme proste robiť biznis tak, najčastejšie sa mu hovorí taký akože triple bottom line, hej, že poďme mať aj ten profit, aby sme si zarobili, aj ten ako keby sociálny aspekt a aj ten environmentálny aspekt, že poďme ten biznis teda robiť tak zodpovedne, ale stále ziskovo, hej. No ale to, čo vychádza vlastne z rôznych výskumov je, že ako náhle firmy prejímajú tento prístup alebo prechádzajú na tento prístup, tak v momentoch, kedy vy musíte napríklad, typický príklad, cirkulárna ekonomika, hej? Firmy robia rôzne cirkulárne inovácie
ale iba do momentu, kedy to napríklad ešte zvyšuje ich zisky. Že sa naučia používať nejaký odpadový materiál, niekde ho predajú a vlastne to ešte zvýši ich zisky. Ako náhle majú meniť celý biznis model tak, aby proste dizajnovali výrobky tak, aby sa nekazili a tak ďalej, čo by znížilo ich profit margin, hej, že by neboli tak ziskové. Nie, že by sa stali nekompetitívne, ale že by znížili svoj profit margin, tak do týchto inovácií tie firmy nejdú. To znamená, my sa častokrát v tom ako zelenom kapitalizme sa hráme na to, že môžeme mať všetko, môžeme mať aj tie zisky, aj to životné prostredie, ale keď dojde na lámanie chleba, tak tie firmy, a pokiaľ sú napríklad akciové firmy, tak oni ani nemajú na výber, pretože ak by ste napríklad boli firma, ktorá si zníži svoje zisky na to, aby ochraňovala prírodu, tak reálne vás vaši akcionári môžu zažalovať. Lebo vašou povinnosťou ako firmy nie je chrániť prírodu, ale vašou povinnosťou je generovať zisky. Preto oni do vás investovali ako do firmy. Hej? Takže tento ako základ, a toto si myslím, že je niečo, o čo sa usiluje ESG, akože nespochybňuje, že firmy by mali byť ziskové proste od nevidím do nevidím, ale že poďme trackovať, ako sú tam tie sociálne veci, ako sú tam tie environmentálne, ale nespochybňuje tú ziskovo orientovanú logiku ako takú. A to je niečo, čo teda neraz ako radikálny proste smer robí a prináša vlastne nejakú alternatívu. Tu je ešte teda vec, zase späť k systémovým diagramom, kedy táto akademička Jennifer Hinton vlastne hovorí, že ako náhle časť ziskov dávate na nejaký greenwashing alebo na nejaké zelené PR alebo aj na nejaké prospešné aktivity, tak vám celá táto ako keby stávajúca štruktúra tej ekonomiky zostáva nedotknutá, ale trochu ju ako keby balansuje to, že nejakú časť svojich ziskov napríklad dáte na vysadzanie stromov, hej, a tak ďalej, alebo na nejaké sociálne projekty proste. Ale inak tieto dynamiky zostávajú rovnaké. Stále tu máme koncentráciu proste bohatstva u vlastníkov, stále tu máme ten politický únos, ktorý je motivovaný vlastne tou väčšou ziskovosťou. To znamená, je to o niečo lepšie, ale dynamika toho systému vlastne zostáva nedotknutá. No a tu sa dostávame vlastne teda k tej vízii, že ako by sa malo podnikať v tom nerastovom svete. A malo by sa to podnikať tak, že zisk bude vlastne nie cieľom, ale iba prostriedkom k naplneniu rôznych environmentálnych a sociálnych potrieb. Keď hovorím o neziskovom biznise, tak nehovorím o neziskovke. Dôležité ako keby povedať, aký je medzi tým rozdiel. Neziskovky väčšinou dostávajú svoje peniaze od granty, hej, toto je platené Erasmus+, zdravíme, môžu to byť granty, dotácie, dary od súkromných ľudí a tak ďalej. A keď sa bavím o neziskovej firme, tak sa bavím o firme, ktorá generuje zisk, ale všetok zisk, ktorý generuje, to znamená zisk, nie že každý príjem, to znamená stále zaplatí za svoje služby, zaplatí zamestnancom dôstojné mzdy a tak ďalej. A to, čo je zostane na konci, tak nedáva do proste vreciek svojich akcionárov alebo vlastníkov, ale dáva na naplnenie konkrétnych potrieb ľudí a planéty, na nejakú svoju misiu. A nie je to iba akademický koncept, my tu máme firmy, ktoré tieto veci robia. Hej? Myslím, že tu máme aj ďalší slajd, oni budú ďalej. Ukážem vám nejaké konkrétne príklady. Som Energia je energetické družstvo v Španielsku. Družstvo teda znamená, že má demokratickú rozhodovaciu štruktúru. Má nejakých ako keby okolo 80 až 100 000 členov. Ich hlavnou misiou je vlastne šíriť obnoviteľné zdroje energie. A kedykoľvek majú nejaké zisky, tak to, čo s tým môžu robiť, je, že znížia cenu tej energie, aby bola vlastne dostupnejšia pre ľudí. Alebo za tie peniaze, ktoré zarobia, môžu svojim vlastným družstevníkom ako keby zaplatiť napríklad za rôzne izolácie alebo lepšie klimatizácie, hej, v Španielsku, aby boli viac energeticky efektívne vlastne a oni spotrebovali celkovo menej energie. Alebo môžu proste to dať do toho, že budú rozširovať vlastne napríklad solárne panely a tak ďalej, aby tú solárnu energiu si bola prístupná viacerým ľuďom. To znamená, tie zisky nejdú priamo tým družstevníkom, ale vždycky sú využité na to, aby naplňala tá firma tú svoju danú misiu. Hej?
to je veľmi dôležité v tých neziskových firmách, že tie firmy sa vlastne dobrovoľne zbavujú možnosti redistribuovať zisky svojim vlastníkom. Idem na ďalší príklad, aby ste si nemysleli, že sa to týka iba energetiky. Toto je, myslím, austrálska realitná kancelária, ktorá teda prepredáva ako keby byty, hej, chcete predať proste byt, tak to dáte, oni vám s tým ako keby pomôžu alebo prenajať, no ale za všetky zisky, ktoré oni zarobia, tak oni stavajú sociálne bývanie. Hej, to znamená zase, nikto sa nenabaluje na tejto firme, ale tá vlastne skoro, dalo by sa povedať, nahradzuje štát, lebo stáva bývanie, ktoré je finančne prístupné ľuďom, nesnažia sa na nich zarobiť. Hej? Takže to by bol taký ďalší príklad. Ďalší príklad je Brak, to je bangladešská firma, ktorá má, myslím, okolo nejakých tiež 80 000 proste zamestnancov. Fakt akože obrovská firma, ktorá oni robia dosť ako keby veci s poľnohospodárstvom. A zase všetky zisky investujú na rôzne ako keby programy v rurálnych oblastiach Bangladeša, na vzdelávanie, zdravotnú starostlivosť a tak ďalej. To znamená, do nejakej miery vlastne suplujú štát. Toto je firma Radically Open Security, firma, ktorá je zameraná na kybernetickú bezpečnosť. Za všetky zisky, ktoré majú, už darovali 1 milión eur na tvorenie open source materiálov pre internetovú ako keby bezpečnosť. Lebo majiteľka tejto firmy hovorí, že internetová bezpečnosť by mala byť základné ľudské právo. Hej, že to nie je niečo, čo by malo byť ako privilegium vlastne bohatých. Vyjde teraz nám nová knižka, kde je dlhý rozhovor s ňou. No a tu asi taký najznámejší príklad je Patagonia, čo možno poznáte, firma, čo vyrába outdoorové oblečenie, ktorá vlastne bola dlho veľmi zodpovedná firma, bolo to taký ten dobrý zelený kapitalizmus a oni teraz spravili shift, že vlastne 98% svojho ako vlastníctva dali environmentálnej nadácii. To znamená, skoro všetky zisky, ktoré tá firma má, to znamená, keď si kúpite bundu a oni na ne majú nejaký profit margin, tak to nejde žiadnym ako vlastníkom, ale ide to environmentálnej nadácii, ktorá bojuje proti klimatickej zmene. Podporujú aktivistov, natáčajú rôzne dokumenty, aby sa rozšírilo povedomie a tak ďalej. To znamená, nie je to nejaká iba utopia vymyslená akademikmi, ale je to reálne nejaká prax, ktorú môžeme podporovať a pokiaľ budete zakladať nejaké firmy, tak sa môžete zamyslieť, či náhodou nechcete byť pioniermi neziskového podnikania na Slovensku alebo v Česku. My sami teraz u nás v neziskovke premýšľame, že by sme takúto firmu založili, lebo nás už nebaví čakať na to, dokedy to spraví niekto iný. To som asi, no a tu sú potom teda nejaké zase tie systémové diagramy toho, ako by to ten systém zmenilo, hej, lebo zrazu by sme vlastne prišli o veľkú časť tých negatívnych, ak by všetky firmy na svete boli proste neziskové, tak to samozrejme brutálne zmení tú dynamiku toho súčasného ekonomického systému. Stále by tu bola nejaká environmentálna deštrukcia, pretože potrebujeme proste využívať prírodu k tomu, aby sme vyrábali nejaké veci, ale zároveň by tu bolo ako veľmi veľa ekonomickej hodnoty, ktorá ide vlastne do naplňania konkrétnych potrieb ľudí a planéty. Nechcem povedať, alebo nemyslím si, že neziskové podnikanie je niečo, čo nám stačí, že toto je jediná časť tej skladačky, ako ste videli na tých predchádzajúcich slajdoch. Tu, hej, akože my potrebujeme spraviť 1 000 000 opatrení preto, aby sme sa zbavili tej rastovej závislosti, ale zmena toho, akým spôsobom fungujú firmy a o čo usilujú, je toho úplne, že neoddeliteľnou súčasťou a neviem si predstaviť, že by to mohlo ako keby byť inak. A tu iba, aby ste videli vlastne, a to už je asi slajd, ktorým to ukončím, aby sme mali čas na nejakú diskusiu, že tu sú nejaké také akože 5 kľúčových aspektov tých pozrastových biznisov, kedy úplne ten najdôležitejší je teda vzťah k tomu zisku, hej. Či ten zisk je vlastne cieľ sám o sebe a niekto zakladá startup iba preto, aby ho za pár rokov predal za veľké milióny, alebo je ten vzťah zisku, že ten zisk je iba prostriedkom k naplňaniu vlastne nejakej tej misie tej organizácie ako také, alebo k nejakému poslaniu. Druhá časť tej pyramídy veľmi dôležitá je vlastne tá vlastnícka štruktúra. Ako náhle máte proste akciovú spoločnosť, tak tam
nie je možné všetky zisky investovať na takéto veci. Preto sa napríklad bavíme teraz o rôznych napríklad družstevných formách, kedy tú firmu vlastnia vlastne tí zamestnanci, alebo práve to, ako to má Patagónia, že vlastne tú firmu do veľkej miery vlastní environmentálna nadácia alebo nejaká neziskovka, ktorej potom vlastne idú všetky tie peniaze a tá už teda nemá dovolené vlastne distribuovať tie zisky, ale musí ich používať. Veľmi dôležitá je tam taktiež tá governance structure, to znamená, aká je tam miera demokracie vlastne vo vnútri tej organizácie alebo firmy. A až potom sú také tie otázky, na ktoré sa primárne vlastne zamerávajú takéto tieto ESG metriky, hej, že ako máte obnoviteľné zdroje energie, či recyklujete a tak ďalej. To je všetko samozrejme veľmi dôležité, ale ak ste firma, ktorá proste nemá zmenený tento základ, to znamená, ste zisková, akciová, nedemokratická firma, tak prispievať k udržateľnému životnému prostrediu bude pre vás veľmi, veľmi náročné, pretože pokiaľ budete chcieť stále akumulovať zisk pre nejakých ako vlastníkov, tak tie ciele sú vlastne do nejakej miery konfliktné. Ja sa pozriem, čo tam ešte mám, ale tie slajdy sú vždy také dlhšie, ale toto si myslím, že je taký nejaký základ, ktorý som chcel povedať, takže asi by som to rád uzavrel tu. Zastavím teda zdieľanie. Niekto tu ešte dokonca aj zostal, alebo že skoro všetci, čo je super. A teraz je teda čas, asi to teda bude skôr trvať do tej pol, alebo proste kto chce, tak sa odhlási a zároveň kto by mal akékoľvek otázky, či už k tým neziskovým firmám, alebo k hoci čomu inému spojené s nerastom, tak sa kľudne pýtajte. Ak si aj zapnete kamery, tak budem veľmi rád, že to bude také viac ako sa to povie, také ľudské, lebo teraz tu ideme iba také machule a fotky. Tak, kto by mal akékoľvek reakcie alebo otázky, tak sa kľudne pýtajte, či už teda ideálne tým, že si odblokujete mikrofón, alebo teda v rámci chatu. Tak ja mám takú jednu otázku, že či toto, čo bolo odprezentované, je reálna vec, lebo mi to príde veľmi optimistické a nereálne to vykonať. Lebo tak kapitalizmus je to idea, ktorá tu je strašne dlho a už je to akože všetci to považujeme ako default vlastne. A nevieme si predstaviť bez toho ten život. A tie zmeny, že neviem si to predstaviť, lebo proste nemyslím si, že to je nejaká political will, ktorá by to robila a všetci ľudia, ktorí reálne tomu môžu nejakým štýlom zmeniť, aký robiť vlastne, že tú firmu to neurobil, lebo však ja by som iba stratil na sebe. No, hej, veľká otázka. Akože je to reálne? No takto, keď sa o tom nebudeme baviť, tak to nikdy reálne nebude. Jedna vec. Druhá vec je, že ten systém tak, ako je teraz, tak kolabuje v najrôznejších možných ako keby aspektoch. A ja si myslím, alebo keby ten systém nekolaboval, tak by bolo veľmi ťažké presadiť nejakú zmenu, ale ten súčasný systém kolabuje a kolabuje big time a to je strašidelné, lebo sa môžeme baviť proste o fašizácii spoločnosti a tak ďalej, ale zároveň je to aj príležitosť na to ukázať, že niečo iné je možné a ja som tam nešiel. Akože máme tu už miesta na svete, alebo tak, ktoré fungujú do nejakej miery podobným spôsobom, nie sú tam implementované všetky tie politiky a tak ďalej, ale toto hnutie za novú ekonomiku ako veľmi rýchlo rastie, hej? Lebo viac a viac ľudí vidí, že tie zmeny, ktoré potrebujeme, musia ísť fakt do hĺbky a zároveň úplne mega s tebou súhlasím, je to proste, sme tomu veľmi vzdialení tomu, aby sme niečo takéto presadili. Je to utopia a zároveň nám nič nezostáva, než sa o to pokúsiť. Ale ty si chcela ešte nejak reagovať, takže kľudne poď. Hej, že bolo spomenuté, že sú tie problémy, no že v čom sú tie aspekty tej krízy, prečo tento systém je teraz, ako to bolo, neviem, ako sa to bolo nafrazované, ale že proste čo sú tie krízy toho systému, že prečo ten systém upadá teraz, že z tohto pohľadu, že v čom je ten úpadok? No úpadok je jednak teda v tom, že my vidíme tú environmentálny kolaps, to znamená, že strácame ako keby schopnosť uspokojiť naše základné potreby predvídateľným spôsobom,
Čo tým myslím napríklad je, že veci ako pandémie, suchá, povodne, v globalizovanom systémom, v ktorom sme teraz, tak ľudia tomu hovoria, že polykríza, že jedna kríza ti posiluje druhú. Sú krajiny, ktoré sa pripravujú na to, že proste globálny food systém je najväčšou pravdepodobnosťou skolabuje a musia budovať nejakú potravinovú suverenitu. Tak to je akože jedna z vecí, čo kolabuje. Druhá vec je, že kolabuje tá ako social fabric, alebo nejaké ako to, že tá spoločnosť sa vlastne stáva viac a viac rozdelenou skrze ten ako kapitál. To znamená, že veľa ľudí už, ako by som to povedal, proste neverí tej demokracii, čiže nejaké základné alebo liberálnej demokracii, tak by som to povedal, ako neraz vlastne hovorí, že potrebujeme ekonomickú demokraciu, že potrebujeme tie princípy demokracie vniesť do sféry ekonomiky, tak aby nám tu proste nepanovali nejakí oligarchovia, čo sa vlastne v súčasnosti deje a to je tiež niečo, čo tú spoločnosť ako keby veľmi destabilizuje. Takže toto sú za mňa nejaké... A potom sa môžeme baviť o geopolitických hrozbách, kedy vzhľadom k tomu, že dochádzajú zdroje, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že bude vlastne viac vojenských konfliktov kvôli zdrojom. Či už sú to materiály napríklad na obnoviteľné zdroje energie, ktoré sú akože je ich nedostatok a sú na miestach, ktoré by sme ideálne potrebovali udržať kvôli biodiverzite, alebo či sa bavíme o základných veciach, ako je voda. Hej. Takže toto sú veci, na základe ktorých hovorím, že spoločnosť kolabuje a potrebujeme nejakú ako veľkú alternatívu. Tak neviem, či to bolo zrozumiteľnejšie. Hej, bolo to zrozumiteľnejšie. Môžeme, no ale hovorím, akože všetky tieto veci do nejakej miery môžu byť zneužité ako pravicovými populistami, ktorí povedia, že najväčší problém sú migranti a LGBT ľudia, hej, nie klimatická kríza a obrovské nerovnosti a tak ďalej. Ale zároveň teraz napríklad proste v New Yorku, neviem, jak to moc to sledujete, ja mám toho plný Instagram, tak vyhral proste voľby Mandani, proste socialista s veľmi ľavicovou politikou, ktorý ide veľmi priamo proti oligarchom, zmobilizoval alebo zorganizoval vlastne obrovské množstvo dobrovoľníkov, ktorí pomohli jeho kampani, zatiaľ čo miliardári proste nasolili obrovské zdroje do toho, aby nevyhral tie voľby a on ich vyhral. To znamená, že ľudia si už uvedomujú, že potrebujeme ako keby oveľa radikálnejšie opatrenia aj ekonomické na to, aby napríklad cena bývania alebo potravín nestúpala proste do nekonečna. Takže proste sme v bode zlomu a ten zlom môže skončiť fašizmom, ale aj oveľa viac proste progresívnou politikou, ktorá bude vyhovovať ľuďom aj planete. A teraz je otázka, že ako dobre sa my zorganizujeme, či sa tie oligopolné spoločnosti zorganizujú viac, čož v súčasnosti sa organizujú oveľa viac a lepšie než my, majú na to aj oveľa viac zdrojov, no, ale to už rozvíjam. Takže potom by teoreticky nejaký potenciálny aj ekonomický model mohol byť, ako funguje Čína? Ja nie som úplne ako keby expert na Čínu, takže nechcem hovoriť ani áno alebo nie. Zároveň, čo napríklad takto, v rámci riešenia kríz, tak my si tu myslíme, napríklad aj Európska zelená dohoda a tak ďalej, je často extrémne ako keby protržná, že si myslíme, že že trošku ako skorigujeme ten trh a ten trh vyrieši za nás všetky problémy. Hej? Napríklad, čo spravila Čína je, že majú tzv. Credit guidance, to znamená, že napríklad, neviem teraz, aké percento pôžičiek musí ísť na obnoviteľné, na ako keby projekty, ktoré sú spojené s obnoviteľnými zdrojmi energie. Banky, že nemôžu požičiavať úplne hocikomu, ale v rámci toho portfólia, ktoré požičiavajú, tak musia podporiť z nejakého percenta ako keby proste projekty, ktoré budú smerovať k väčšej udržateľnosti. Takže napríklad Čína je úplne neporovnateľne s Európou aj s Amerikou v implementácii solárnych panelov. Nehovorím, že tam neotvárajú aj ďalšie uhelné elektrárne a tak ďalej, hej, ale niektoré ako ekonomické opatrenia, ktoré tam vlastne dávajú in place, tak od nich by sme sa mali ako napríklad Európska únia proste inšpirovať, ak chceme
riešiť proste environmentálne problémy a zároveň je to samozrejme tam, čo sa týka nejakej demokracie a tak ďalej, tak tá určite tam nie je príkladná. Takže to nechcem hovoriť ako, že Čína, poďme super všetko alebo tak. Takisto si myslím, že tam nemajú veľa tých ako keby neziskových firiem, majú tam viac štátnych firiem a tak ďalej. Čiže, ale hovorím, ako veľa ľudí, čo sa zaujíma reálne o to, že čo sa deje on the ground, tak sa teraz pozerá na Čínu, že ako je možné, že sú tam tak rýchli, ako v zavádzaní tých ako keby environmentálnych inovácií vlastne v dosť ako rýchlej podobe a čo sa z toho môžeme naučiť my tu v Európe, bez toho, aby sme ale prechádzali na nejaký proste viac autoritársky, ekonomický, politický systém. Tak možno by som sa opýtala aj, že či nejakí iní ľudia majú či už komentáre alebo otázky. Máš vypnutý? Hej. Napadlo mi v rámci toho aj, čo si hovoril, že sú krajiny, ktoré sa k tomuto ideálnemu stavu približujú. Vieš nejaké menovať, alebo že čo sú také tie najväčšie kroky, ktoré urobili, ktoré by mohli veľmi jednoducho, ja si prehnáme, implementovať akože ostatné krajiny, či mohol byť taký, že first step? Tak na rôznych úrovniach sa dejú rôzne veci. Je napríklad koalícia tzv. Wellbeing Economies, do ktorej spadá napríklad Island, Nový Zéland, Fínsko, myslím, že tam aj Škótsko, ktorí vlastne sú v tejto aliancii, pretože sa snažia teraz ako keby robiť politiky tak, aby prispievali viac wellbeingu a nie k rastu. Čo je zaujímavé, že v momente, kedy vznikli tieto aliancie, zase neodpustím si genderový element, tak na vrchole všetkých tých krajín boli vlastne ženy. Hej? A teraz nehovorím, že sú proste antikapitalistické kráľovné. Ale a že by sa zamýšľali nad tým, že OK, tak ktoré ako keby sektory ekonomiky budeme zmenšovať, aby sme sa dostali späť do planetárnych hraníc, to ako keby nerobia. Ale sami kritizujú ten indikátor HDP a hovoria, že neodpovedá tomu, o čo by sme mali usilovať v 21. storočí. To znamená, je to vlastne veľký shift, tie krajiny sú pomerne veľké, uznávané a teda, čiže to je napríklad jedna vec, hej. Potom sa dejú rôzne zaujímavé veci na lokálnejších úrovniach. Veľmi zaujímavá pre mňa je napríklad indická Kerala, čo je štát na juhu Indie, ktorý je extrémne ako keby ľavicový, lebo tam majú veľmi silné ako keby odbory a zároveň tam majú veľmi vysokú koncentráciu družstiev. To znamená, že tie firmy vlastnia tí ľudia spoločne, nie je toľko, že ako individuálny súkromný majetok. A oni sú schopní dosahovať kvality života podobnej Amerike, že očakávaná dĺžka života, miera vzdelania a tak ďalej. Majú tam brutálnu genderovú rovnosť, čo je veľmi dôležité. Teraz myslím, že je to prvý indický štát, ktorý ako eradikoval extrémnu chudobu a robia to s 1/5 HDP proste Ameriky na obyvateľa. Hej, že vlastne majú veľmi málo zdrojov a s tými zdrojmi sú schopní naplniť ako keby ten dôstojný život pre väčšinu svojich obyvateľov, pretože tam proste nie je tak veľká tá nerovnosť, majú tam silné odbory, silné družstva a tak ďalej. Tak to je napríklad zaujímavý príklad tiež, na ktorý sa dá pozerať a takýchto je ako keby viac. Myslím, že tá Kerala je dosť špecifická práve aj tým, že je to krajina ako keby z globálneho juhu, ale hej. Potom napríklad ešte zaujímavý model používajú napríklad v Prestone, čo je také ako malé mesto v Anglicku, alebo aj región, ktorý vlastne tiež oveľa viac sa snaží podporovať túto práve ako družstevnú ekonomiku. Bol to proste región, ktorý bol veľmi ako deindustrializovaný, že odtiaľ odišiel ten ako big business, nemali moc peniaze a povedali si, že OK, namiesto toho, aby sme tu prilákali zahraničný kapitál, tak poďme viac robiť ekonomiku tak, aby slúžila tu miestnym ľuďom a podporovať tie veci, ktoré potrebujeme, aby tu vznikli. Čiže to ako keby viac no proste vláda, či už miestna, alebo proste napríklad tej Kerale štátna, ktorá podporuje proste oveľa viac ako demokratické vlastníctvo a robenie biznisu tak, aby viac naplňal potreby a nie iba generoval zisky pre pár ako keby jednotlivcov.
Čiže to sú podľa mňa zaujímavé modely, kde napríklad na Slovensku alebo v Česku ako nejaká podpora družstevníctva je úplne minimálna. Radšej budeme podporovať proste startupy a indikátorom našeho úspechu je, že koľko startupov máme, ktoré predáme za miliardy niekde do zahraničia, hej? A niekto sa na tom nabalí. To je akože náš indikátor úspechu. Vlastne úplne iná prizma, hej, na tú ekonomiku. No, myslím, že sa blížime pomaly ku koncu. Nechcem nikomu skákať samozrejme do reči. Tak my máme napríklad sociálny podnik aj, hej, že my venujeme 100% zisku, keď sa nám nejaký podarí späť do zamestnanectva. A je to náročné. No. Je to podnikanie na Slovensku a je to zároveň nezisk na Slovensku a ešte aj to sa zneužíva. No. Takže osobne si myslím, že by sme sa tu vedeli rozprávať aj do polnoci. Je to veľmi zaujímavá téma. Anička súhlasí. Kto chcete ešte Tadeáša stretnúť aj osobne, tak myslím, že sú ešte nejaké voľné miesta na workshop menom Maskulinita a klimatická kríza. Áno, Kai, pôjdeme ešte k tvojej otázke, ale to som chcela dopovedať, že keby ste mali cestu do Trnavy, tak budúci štvrtok od 17. v Kubiku je tento workshop a myslím, že tam ešte voľné miesta. Takže môžeme aj to s vami zdieľať. A Karolína, posledná otázka. Čítam v čete inovácie, to je tiež jedna z vecí, ktorá je veľmi spojená s nejakými ako mýtmi často. Hej, ľudia sa častokrát pýtajú, že no a tak keď na tom nikto nezarobí toľko veľa, tak kto akože bude inovovať, hej? A teraz premýšľam, ako na to ísť. Tak jednak, súčasť ako keby kapitalistickej propagandy je, že si myslíme, že ľudia inovujú iba preto, aby ako zbohatli. My vieme, že inovácie tu boli aj pred kapitalizmom a že veľmi veľa inovácie v kapitalizme vlastne nevzniká s vidinou ako zbohatnúť, ale napríklad vzniká proste na univerzitách a tak ďalej. A taktiež vieme, že veľa inovácií, ktoré vzniká, tak vôbec nie sú, že inovácia je častokrát ako automaticky pozitívne slovo, hej? Ale inovácia nie je automaticky pozitívna. Veľa inovácií je negatívnych. Typicky, my dnes máme stroje, ktoré vedia ísť do úplne ako hlbok proste oceánu a tak ďalej, aby vyťažili nejaké materiály, ku ktorým sme sa v živote predtým nedostali, čo pre nás nie je dobré, ale je to inovácia. Alebo proste tu máme inováciu, ja najradšej používam proste spievajúci záchod, ktorý keď si na ne sadnete, tak začne spievať. To je tiež inovácia, do ktorej sa dávali ako rôzne zdroje, ale jej jediným cieľom je generovať ďalší kapitál, ale nie vyriešiť nejakú skutočnú potrebu. Hej? A potom, ak by ťa téma inovácií zaujímala oveľa viac, tak doporučujem knižku Entrepreneurial State od Mariany Mazzucato, ktorá ako keby hovorí o tom, že tie najväčšie inovácie, ktoré vznikli, ako je napríklad GPS-ka a tak ďalej, internet, tak to sú veci, ktoré vznikli primárne na univerzitách a boli platené štátnym výskumom, lebo tento ako veľký primárny výskum vlastne žiadna firma nerobila, lebo bol príliš drahý a nebol by ziskový. Takže je to tak, že štát do niečoho investuje obrovské množstvo peňazí a potom si firmy zoberú ten final product, skomodifikujú to a zarobia na tom. Teraz sa hovorím veľmi ako keby zjednodušene. Nehovorím, že tu nie sú žiadne kapitalistické firmy, čo robia dobré inovácie a tak ďalej. Určite tu sú. Ale za mňa je to idem už fakt do hĺbky, hej, ale ako náhle v jadre tejto kapitalistickej spoločnosti, zase by som mohol zdieľať túto slide, ale keď si predstavíš ten ľadovec, o ktorom sme sa bavili, tak súčasť toho, prečo podľa mňa sme v tej kríze, v akej sme, je, že si ľudia myslia, že ľudia sú akože sebeckí, nič nespravia pre ostatných dobre, budú inovovať iba vtedy, keď budú mať ako obrovské zisky pre seba a tak ďalej. A ja si myslím, že ľudia by inovovali, aj keby na to nemali ako keby veľké zisky, ale boli by to inovácie, ktoré pravdepodobne reálne pomáhajú ľuďom. Nie také inovácie, ktoré iba niekomu proste znásobia nuly na účte.
To znamená, inovácie, veľmi komplikovaná otázka, rozhodne do toho musia byť zapojené aj v pozrastovej budúcnosti ako verejné inštitúcie, aby sa proste financovali tie veci, ktoré reálne potrebujeme riešiť, to znamená nerovnosť, klimatickú zmenu, biodiverzitu, cirkularitu a tak ďalej. A do toho momentálne tie firmy moc ako keby neinvestujú, pretože to nie je ziskové. A ešte jedna vec, čo mi príde veľmi ako zaujímavá, že keď ľudia hovoria, že potrebujeme inovácie, tak presne ako si hovorila, že máme tu kapitalizmus proste 500 rokov a za mňa je čas na inováciu tohto systému. Lebo niekedy ľudia si myslia, že technologické inovácie vyriešia všetko, ale nechcú inovovať ten ekonomický systém, ktorý je tu 500 rokov a dosť neodpovedá tým podmienkam, v ktorým momentálne sme, hej, že je nás tu proste skoro 9 miliárd, planetárne hranice sú prekročené, tak neviem, či dáva zmysel ako zostávať v tom istom ekonomickom systéme, ktorý vznikal, keď nás tu bolo proste niekoľko miliónov. Alebo že človek je racionálna bytosť, nie? To je moje obľúbené. To je to, čo sme sa bavili, že človek je racionálny, sebecký, individuálny, tak to je základ ekonomického vnímania človeka, tak ako nás vníma ekonomická teória, tzv. Homo economicus, ktorú sa učia ľudia na ekonomických fakultách. A podľa výskumu sa na základe tohto to robili výskumy, že kto je solidárny v spoločnosti, hej? Najmenej solidárni ľudia v spoločnosti sú ekonomovia. Po prvom roku štúdia rapidne klesá množstvo peňazí, ktoré sú ochotní dať na nejaké iné projekty, lebo sa učia, že to vlastne, že oni najviac pomôžu spoločnosti, keď budú sebeckí. Tak to iba akože ešte na dokreslenie toho súčasného ekonomickej nejakej paradigmy alebo svetonáhľadu. Než musíme ešte niečo s tebou zorganizovať. Akože ono niekedy mne napríklad akože pomáha akože trošku dať taký odstup nad tými vecami aj to, že proste napríklad HDP je iba konštrukt, ktorý tu máme niekoľko desiatok rokov, hej, že to, že sme si povedali, že ideme merať rozvoj štátov takto, bolo, že takto sme sa proste dohodli, hej, my sa môžeme dohodnúť, že sa bude aj inak. To je akože veľmi, veľmi zjednodušené, ale akože tak tento svet funguje. A preto je dobré, že tu máme takých ľudí, ako je Tadeáš, ktorí chodia a hovoria, že dá sa to aj inak. Naozaj sa to dá inak. Boli to, ale dá sa to inak. Áno, bude tento webinár aj na YouTube. Iba čo chcem ešte povedať úplne na záver, lebo mám, že podľa mňa veľká časť je o tom, ako zmeniť myslenie, ale zároveň to, čo si aj ty hovorila, že zmeniť to je utopia, ako keby my sa reálne potrebujeme organizovať, lebo je to dosť o politickej moci a v súčasnosti tento systém veľmi vyhovuje ako keby v rámci statusu quo tým ľuďom, ktorí proste majú najviac toho majetku a spravia všetko preto, aby sme my boli rozdelení a aby sme si mysleli stále tie isté staré pravdy a mýty aj o raste, aj o inováciách, aj úplne o všetkom. Tak iba to chcem povedať, že veľká časť o tom nie je iba zmeniť myslenie, ale fakt budovať politickú moc, ako keby na tú zmenu. K tomu sme sa toľko nedostali, ale je to úplne, že neodmysliteľná súčasť tej transformácie, ak tam chceme ísť, že to nie je iba o quick fixoch, ale... Tak. No. Tak. Je to boj byť Amerika, ktorú si spomenul, hej, že naozaj. Tam, super. Tam je to vidieť, ako to bojuje doslova. Dobre, super. Ďakujeme, krásne. Bolo to intenzívne, bolo to veľmi zaujímavé. Myslím, že by sme mali dať ešte niečo vymyslíme a teda bude to určite aj na YouTube a všetkým dáme vedieť a vidíme sa vo štvrtok budúci v Trnave. Paráda, budem sa na vás tešiť. A ak by ste chceli si inak o neraste prečítať viac, tak my máme teda web nerust.cz a tam nájdete aj knižku Čas do Rus, ktorú máme open source pre všetkých ako keby prístupnú. Super. Nezvyšuje to HDP, ale dostanete sa k takže keby ste si chceli viac načítať, alebo máte kontaktovať proste na maili, alebo Tadeáš Ďarsky na Instagrame a kľudne vám pošlem akékoľvek zdroje, o ktorých viem. Perfekt. Ďakujem krásne. Majte krásny večer ešte.